Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem návod na veľmi krásny trojuholníkový šál. Je to takýto granny štýl, sú tu dieročky a súbory troch dlhých stĺpikov, vždy v kope. Veľmi jednoduchý vzor a zároveň pekný. Šál je hebučký a uháčkovaný z obrovského klopka. Sú to krásne jesenné tóny, taká fialová, zelená, trošku bežovej a oranžovej, ako taký jesenný les. Veľmi krásny. Poďte sa pozrieť, ako budeme postupovať. A tu mám klopko, s ktorým budem pracovať. Je to klopko od Rico Design Wonderwall. Zaujímavé farebné klopko v prekrásnych jesenných tónoch. Je to trošku také nejakej zlatožltej, fialová, zelená, sivá, béžová. Veľmi zaujímavé odtiene. Je to meláž, takže je to takáto melírovaná, rýchlo sa tam menia tie farby. Určené na peťky, ihlice, háčiky. Ja budem pracovať s háčikom číslo 6. No a čo sa týka vlny, obsahuje 51% čistej vlny a 49% polyakrylu, dĺžka 640 metrov a hmotnosť 200 gramov, naozaj poriadne klopko. Štítok dáme preč a zo stredu si tradične vyberiem začiatok priadze. No a tu ho mám, tu je začiatok a môžem aj začať. Klopko dáme trošku nabok a pustíme sa do toho. Vezmem si priadzu a začnem magickým kruhom. Obmotám si okolo prstov vlnu, vytiahnem si slučku, ten kruh nechávam takto otvorený, vezmem si na prst vlnu a začnem štyrmi reťazkovými očkami. 4. Teraz uháčkujem 3 dlhé stĺpiky. 2. dlhý stĺpik. 3. stĺpik. No a prvý, tento súbor troch stĺpikov mám hotový. Trošku vlny potrebujem. Urobím 3 reťazkové očká a pokračujem dlhými stĺpikmi. Zasa budú 3. Prvý. Druhý. A tretí. Tu už vidíte, ako rýchlo sa mi zmenila farba. No a na ukončenie potrebujem ešte, aby to vyzeralo tak ako na začiatku. Začínala som 4 reťazkovými očkami, aby sa to vyrovnalo, urobím jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik. Zodpovedá to tej výške 4 reťazkových očiek. Teraz to utiahnem. A začiatok, teda prvý riadok, je hotový. Trojuholníček vyzerá zatiaľ takto. Začínala som 4 reťazkovými očkami, potom nasledujú 3 dlhé stĺpiky, očka v strede a zasa 3 dlhé reťazkové stĺpiky a 1 stĺpik na záver. Medzi tým je ešte reťazkové očko. Tie 4 očka na začiatku sa rovnajú vlastne tomu jednému reťazkovému očku a dlhému stĺpiku na konci. Druhý riadok začnem znova 4 reťazkovými očkami. Otočím. No a teraz tu mám takýto malý odstup, kde bolo reťazkové očko. Tu zapichnem háčik a uháčkujem tam 3 dlhé stĺpiky. To je prvý. Druhý a tretí. Teraz urobím jedno reťazkové očko a prejdem tu do tejto vrchnej časti
nahodím a uháčkujem 3 dlhé stĺpiky. To bol prvý, druhý a tretí. To bude špic. A aby bol hotový ako v predošlom riadku, nasledujú za týmito tromi dlhými stĺpikmi 3 reťazkové očká, tak ako v minulom riadku. A hneď za tým 3 dlhé stĺpiky. Prvý, druhý a tretí. Tak toto vyzerá, keď máme špic hotový. Teraz za tromi dlhými stĺpikmi nasleduje jedno reťazkové očko. A tu do tohto priestoru urobím ešte 3 dlhé stĺpiky. Za tromi dlhými stĺpikmi jeden do reťazkové očko a ďalší stĺpik. To znovu zodpovedá 4 reťazkovým očkám z úvodu. No a teraz máme hotové 2 riadky. Tretí riadok. Začneme 4 reťazkovými očkami, ako aj minulé riadky. Otočíme tu do prvého priestoru pod reťazkovým očkom. Urobím 3 dlhé stĺpiky, celý tento súbor. Za nimi nasleduje jedno reťazkové očko a prejdeme zasa do ďalšieho priestoru, tu. To je reťazkové očko predošlého riadku. Tam príde zasa trojica dlhých stĺpikov. Za nimi reťazkové očko a tu prichádzam do špicu. Tam uháčkujem 3 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a zasa 3 dlhé stĺpiky. Takže teraz mám hotové tie 3 reťazkové očká, príde ešte trojica dlhých stĺpikov. Špic je teraz v podstate takmer hotový. Jedno reťazkové očko a ideme ďalej. Do ďalšieho okienka príde zasa trojica dlhých stĺpikov. Za nimi reťazkové očko a tu na konci máme zase znovu miesto a tu prídu 3 dlhé stĺpiky. Po 3 dlhých stĺpikoch nasleduje reťazkové očko a dlhý stĺpik. A teraz mám hotové 3 riadky. Principiálne sa to bude stále opakovať. Vždy začíname 4 reťazkovými očkami, potom popod každé reťazkové očko predošlého riadku prídu 3 dlhé stĺpiky, za nimi vždy reťazkové očko. Akurát v špici, tam sú 3 reťazkové očka, sú tam v podstate 2 súbory 3 dlhých stĺpikov. No a končíme reťazkovým očkom a dlhým stĺpikom. Budem pokračovať ďalej a ukážem vám, ako postupujem. Takže medzi tým som pokročila. Ako vidíte, z dlhej strany má moja šatka už vyše 2 metre. Je naozaj obrovská. Určite to vidieť aj na kamere. Toto je veľa vrstiev na sebe. Je mega krásna a mega veľká. No a tu už nemám skoro žiadnu vlnu, len tento kúštik mi zostal a preto to teraz ukončím. Tu prišlo reťazkové očko, 3 dlhé stĺpiky a na ukončenie zvonku ešte potrebujem jedno reťazkové očko a posledný dlhý stĺpik. No a teraz to posledné očko takto vytiahnem. No a úplne presne to vyšlo. Viac by som už naozaj nemohla pokračovať. Ešte si to samozrejme skrátim tu na začiatku aj na konci. Zašijem tú vlnu
na oboch koncoch a schovám ju. No a šatka bude v podstate hotová. Tu je jeden špic, tu musím to pohľadať, tu mám ďalší špic a tu je posledný špic. Takže vidíte, že je naozaj veľmi veľká a v nádherných jesenných farbách. Dá sa omotať takto krásne okolo krku. Je hebká, mekučká a teplá. Dúfam veľmi, že sa vám môj návod páčil. Ak je to tak, môžete mi pridať váš palček hore. Ak máte chuť a chcete vidieť aj ďalšie videá, prihláste sa na odber kanálu. A ak stlačíte zvonček, dostanete upozornenie. Ahojte na budúce.